Firmu Nina jsme založili v roku 1992 spolu s manželkou. Její název vznikl jako prvé a posledné písmeno z našich mien, Novotný, Novotná, tak proto firma Nina. Začínali jsme jako malá firma s 5 zaměstnancami a na výrobe športového oblečenia. V podstatě jsme vyrábali outdoorové oblečenie a postupně pribúdali zaměstnanci a pribúdali až priestory. V současnosti se nacházíme v hlavnej budove firmy Nina, která má vyše 1800 metrov štvorcových a viacej ako 62 zaměstnanců. Krátký, stručný technologický postup výroby. V prvom rade je to spracovanie grafického návrhu, dizajnu, kedy zákazník si dodá návrh, ktorý my upravíme na naše podmienky, vzájomne si odsúhlasíme, pripravíme daný model, veľkosti, počet kusov, ako si praje a pustíme do tlače. Tlačíme na papier, nie na látku a tlačíme reverzne, to znamená, je to zrkadlový obraz. Takto papier spolu s látkou sa vkladá do kalandra, ktorý pôsobí, že farba vysublimuje z papiera na látku. Látka sa zafarbí a takto získame už definitívny obrazec požadovaného dizajnu zákazníkom. Následne sa opíli. Máme nové vypilovacie zariadenie. Je to laser, ktorý automaticky si zoskenuje obrazec, vytvorí si obvodové linky a podľa obvodových liniek vypíli daný obrazec. Vypílené diely spolu so zipsami, gumičkami sú vychystané na príprave a idú na šiacu dielňu, kde sa jednotlivými operáciami zostrojí celý výrobok. Napríklad na taký dres cyklisticky potrebujeme 35 krát ochytiť do ruky, 35 operácií má od začiatku po ukončenie. Výrobky kontrolujeme a balíme, expedujeme prepravné spoločnosti, dovezú výrobu zákazníkovi. Bola to pre nás výzva vyrobiť pre Duklu kompletnú kolekciu cyklistického oblečenia. Pripravili sme nové výrobky, ktoré odpovedajú vysokým nárokom na kvalitu, funkčnosť, aerodynamiku. Každého pretekára sme premerali zvlášť, tak, aby mu daný výrobok sedel. Sme radi, že pretekári sú spokojní s našim oblečením a sme radi, že dostajú dobré výsledky.